Dobrý deň, som Natália Jaburková, redaktorka novinplus.sk a v štúdiu podcastu 24 vítam opozičného politika, poslanca Národnej rady Tomáša Válaška z Progresívneho Slovenska. Ten sa práve včera vyhrážal Veronike Remišovej, že poruší bobrika mlčania a zároveň pripravuje zákonný, zákon, ktorý nazval Lex Lipšic. Pán Valášek, vítam vás v štúdiu. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Čo je to porušiť bobrika mlčania o za ľudí? Dúfal som, že začnete inou témou. Nie je v mojej povahe ani, ani vo zvyku vysiela takéto verejné varovania a v podstate som povedal všetko, čo som chcel povedať k téme. Išlo o krátku reakciu na to, že podpredsednička vlády Remišová vyhlásila, a bolo to fakt akože odveci a fakticky úplne mimo, že progresívne Slovensko jediné, čo robí na východnej hranici, rozdáva letáky. Pripomínam, že... Progresívne Slovensko je strana, ktorá má aj svoje korene v mimovládnych organizáciách. Naši mnohí členové naše vedenia sú už tretí týždeň na hranici, kde v mraze sa snažia buď koordinovať to úsilie mimovládnych organizácií, rozdávať ošatenie o Osobne som šoferoval dvojtonový kamión niekoľko stova kilometrov e deliať sa o šoferovanie s kolegami na východnú hranicu, aby sme odviezli zbierku, čo sme vyzbierali. Takže myslím, že to bolo od pani Remišovej úplne mimo. A, a to, čo som povedal, už nechcem ďalej rozvádzať. Bolo to, také varovanie, že ak bude naďalej zneužívať ukrajinskú krízu na, na, hlúpe útoky voči progresívnom Slovensku, tak to neostane bez otosvy. A viac to nemienim špecifikovať. Čím si ale vysvetľujete tento, nazvime to útok ministerky Remišovej, je to nejaká antipatia voči progresívnemu Slovensku alebo možno aj voči vám? Prekvapilo ma to, lebo sme sa rozišli v dobrom, ja som samozrejme bol niekedy členom za ľudí, ale keď som odchádzal zo strany, tak som povedal jasne, že odchádzam hlavne z koalície, vtedy to bolo na protest proti spôsobu, akým Igor Matovič manažoval, katastrofálnemu spôsobu, akým Igor Matovič manažoval pandémiu povedal som jasne, že odchádzam z koalície, zo strany za ľudí odchádzam preto, lebo strana nechcela odísť z koalície. Pokúsil som sa presvedčiť kolegov, aby tak robili všetci, aby sme odešli kolektívne. Neúspel som. Ja som to s Igorom Matovičom nechcel ďalej ťahať. Moja proste, môj kali horkosti som už vypil vtedy do dna. Strana chcela ísť ďalej, preto som sa s ním rozešiel. Vzťahy však boli relatívne dobré, nadalej sú, preto ma to vyhlásenie z jej strany prekvapilo a dúfam, že to bolo prvé a posledné. Zároveň ešte mi nedovolí na okraj k tomu Bobríkovi mlčania poznamenať, že museli ste vedieť, že to vyvolá záujem verejnosti, lebo to, že prelomíte Bobríka mlčania, tak ste museli automaticky očak, ste diplomat pôvodne vaša pôvodná kariéra je diplomat. Tak ste museli vedieť, že to vyvolá, vyvolá otázky, vyvolá to zvedavosť a budú vlastne teraz všetci čakať na ďalší nejaký takýto krok pani ministerky Remišovej? No pevne verím, že k nemu nikdy nedôjde a pevne verím, že to nebude musieť nikdy použiť. To je celá podstata takéhoto včasného varovania. Aká je tá situácia na hraniciach z vášho pohľadu? Pozrite, uh, ťažko sa k tomu hovorí, pretože čokoľvek človek povie, je brané ako, ako známka či nesúcitu, či, či nepochopenia, alebo vôbec, že snahy ani sa nevžiť do role tých, či mimo vládkarov, ale aj predstaviteľov vlády, ktorí sa úprimne a, a, a zmiešanie efektívne snažia z tej zlej situácie urobiť niečo lepšieho. Ja to, čo poviem, nemyslím vôbec v, a, ako nejaký pokus o, o skorovanie politických bodov na úkor, na úkor tejto krízy. Som si vedomý, že, že nikto, žiadne z našich plánov reálne nerátal s takýmto množstvom ľudí, ktorí prídu na naše územie. Ani Európska komisia, ktorá teraz prehodnocie, že koľko k nám asi tých ľudí príde. Takže predtým, než poviem čokoľvek kritického, úplný súhlas s tým, že, že sme v bezprecedentnej situácii, z ktorú nikto nerátal, ani ja. A, a som si tiež dobre vedomý, že je tu individuálne úsilie mnohých členov vlády, ktorí sa snažia zlú situáciu vylepšiť. A to, čo sa však na hranici deje, by nás nemalo nechať dahostajným. Ešte stále a to men, k manažovanie krízy nefunguje ani zďaleka tak dobre, ako by malo. Ešte len pred pár dňami sa stávalo, že ľudia boli odvážaní z hranice, kto vie, kým to vie, kam. Boli prípady, kedy mimovládky na poslednú chvíľku zastavili pokusy zjavne obchodníkov s bielým mesom odviesť mladé ženy a, a staršie deti. A jedna, kam... jedna, jedna takáto informácia sa však ale zatiaľ nepotvrdila. Teda aspoň no. podľa mojich informácií. Máte nejaké iné informácie? Mám informácie priamo od ľudí, ktorí pritom boli, z, z členovia Progresívneho Slovenska, ktorí už niekoľko týždňov pôsobia na hranici. Opäť, toto sa zlepšilo. Uh, je obrovský rozdiel medzi od dnes a situáciou pred zhruba týždňom, a tým, že v podstate sa otvorilo to veľkokapacitné kapacitné centrum v Michalovciach, situácia na hranici sa dramaticky zlepšuje, situácia mení a mení sa k lepšiemu, ale tá koordinácia tých prvých pár týždňov skutočne ponechávala obrovský priestor na zlepšenie. Tá druhá vec, na ktorú chcem však upremniť pozornosť, je to, čo nás čaká, takže v druhom slede. OK, tú výzvu ošatiť ľudí, ošetriť tých, ktorých treba, a dať tým, ktorí, ktorí potrebujú jesť, jesť na hranici. Tú krízu už ako tak zvládame. Stále sa to dá zlepšiť. Zvládame ju. Um, ale tro, trošku zabudáme na tie ďalšie kroky. My si hovoríme a trochu sa utešujeme, že máme tu 80 tisíc voľných miest na pracovnom trhu, do budúcna možno 100 120 tisíc, prichádza tých zhruba 60 až 80 tisíc ľudí na noši odhady k nám, čiže vlastne to ten pracovný trh absorbuje, ideme ďalej, možno budeme aj bohatší. No možno áno, možno nie, to sa nestane samé. Ako potrebujem preto aktívne vytvoriť podmienky. Ako sa tí ľudia dozvedia o tých pracovných príležitostiach? No nejaké pokusy tu sú. Chcem im dať kredit, či ministerstvu práce, ktoré, alebo portálu profesia, ktorý už do tých apiek, čo ponúkajú utečencom, zapracoval informácie. Ale čo s tými, ktorí tie apky nemajú, čo s tými, ktorí sú odkazaní na tú pomoc v jednotlivých obciach a mestách, ako spolupracujeme s obcami a s mestami, aby tieto informácie mali. Um, to, sú, to sú veci, na ktorými sa nezamýšľame dosť aktívne. Čo vieme urobiť preto, aby sme zlepšili napríklad opateru pre tie ženy? Pripomína, že utekajú hlavne ženy a deti, že muži nemôžu, čiže sú to ženy a deti a starší ľudia. Ak tie ženy chcú prísť do pracovného alebo sa zaradiť do pracovného procesu, chce začať robiť, uh, potrebujú väčšina z nich opateru deti. Čo robíme preto, aby sme pomohli zorganizovať opateru pre... Tečenky, nie, a ktoré sa nebudú môcť odtrhnúť od svojich detí, pokiaľ nebudú mať túto opatervu zabezpečenú. Čo vieme urobiť preto a čo robíme preto, aby sme zlepšili napríklad psychologickú starostlivosť, ktorú, ktorú budú títo ľudia potrebovať, mnohí z nich. A to nie je tak, že prídete z tak tragickej situácie, ako je ako sa momentálne deje na Ukrajine. Ste odlučení od svojich mužov a detí, ktorý, od svojich mužov a, a manželov a, a otcov a synov, ktorí sú ešte stále v mestách, ktoré sú oblahnuté, ostreľované, Veď pre nich sa tá vojna neskončila príchodom sem. Tá trama, to nie je niečo, čo hodíte cez rameno zo so dňa na deň. a, prepáči, podľa iba, a iba to sú veci, sa nevenujeme. Iba pritom to by som, by som sa chcela zastaviť, lebo myslím si, že to bol útorok, ak sa nemýlim. Ministerstvo zdravotníctva spustilo linku psychologickej pomoci aj pre utečencov a bude teda v Ukrajinčine, teda je už v Ukrajinčine. Stačí to? To nie je na mne. Úprimne dávame si dokopy presne tie základné informácie, čo všetko sa robí, čo všetko sa nerobí. Nechcem teraz strieľať od pása a povedať, či to stačí alebo nie. Ale to, kde nás budete počuť a to, čo bude pod nás počuť aj vláda od Progresného Slovenska, je, že sa potrebujeme začať prepravať na tie druhosledové kroky, aby sa tí utečenci a utečenky nevedeli integrovať čo najefektívnejšie. A to znamená presne tie odvetia, čo som spomenul. Starostlivosť o deti, lekárska starostlivosť, to znamená lepšie práce, vzdelávanie a tak ďalej. Zároveň viem, že my sme sa o tomto rozprávali a o tej potrebe mm -hmm. tej inklúzie už v pondelok, v pondelo útorok, keď sme sa stretli v parlamente. A aj vy ste vlastne akcentovali to, že pre Slovensko je práve tento prí. Príval je, nie je pekné slovo, ale tá vlna utečencov, ktorá k nám mierí ešte stále z Ukrajiny, je v podstate pre Slovensko príležitosťou. Budete nejakým spôsobom o tomto komunikovať a o vašich nápadoch napríklad budete komunikovať aj s vládnou koalíciou, lebo predsa len, a nemyslím to nejako zle, vy ste opozičný poslanec a ste vlastne jediný reprezentant progresívneho Slovenska v parlamente. Budeme, a, a už sa to de facto deje, za, za kulisami, mnohí naši ľudia sú v tomto aktívnom kontakte s ministrami a s premiérom, budem hovoriť na túto tému s nimi sám. My sme opozícia, ale od začiatku a prezúknem to opakovane je opozícia, je opozícia. Je opozícia, ktorá si vytlka politické body na úkor vlády bez ohľadu na to, čo sú záujmy Slovenska a čo sú reálne potreby Komu ľudí. Ty myslíte? Myslím tým úplne jasne, poviem to otvorenie fašistov či smerákov, ako ten cynické divadielko, čo od nich vidíme, kde ešte pre 48 hodinami smeráci vytýkali tejto vláde, že, že, vystrkuje hlavu a že ide do rizika a že je ochotná dodávať zbranie na Ukrajinu. A dnes našli tú odvahu kritizovať premiéra Hegera za to, že nešiel na Ukrajinu. No tak sorry, akože to je, že buď alebo uh, využívajú a zneužívajú túto krízu cynicky. Uh, Povedal som otvorene hovorím dlhodobo, my sme iní. Ak je to zájme Slovenska, sme pripravení podporiť vládne návrhy. Ak je to zájme Slovenska, sme pripravení podporiť aj opozičné návrhy. Urobil som tak pár v minulosti. Verím, že politika sa má robiť tak, aby z toho nakoniec boli ľudia na tom lepšie a nie tak, aby sa naháňali percenta politické vody a vyrábali statusy a lajky na, na sociálne siete. S vládom mám taký konštruktívny vzťah, niekedy je to horšie, niekedy to lepšie, ale som v aktívnej konverzácii s viacerými ministrami doslova denodenne, kde keď máme nápady, postrehy, ako si môžu svoju prácu le robiť lepšie, posielame im to a aj vidíme, že, že sú k tomuto otvorení. Teší ma, neplatí to na všetkých členov vlády, ale rozhodne sú aj vo vláde ľudia, ktorí sú pripravení prijať nápady aj konštruktívnu kritiku bez ohľadu, odkiaľ ide, aj keď je to z opozície. Zároveň to ma privádza aj k ďalšej otázke a teda Lex Žilinka, ak som v úvode povedala Lex Lipšic, lebo teraz nie som istá, tak sa ospravedlňujem, ide o Lex Žilinka a vašim cieľom je v podstate zákonom nariadiť generálnemu prokurátorovi, bez ohľadu na to, či by to bol Maro Žilinka alebo nie, že svoje zahraničné cesty musí konzultovať, uh, musí konzultovať s ministerstvom zahraničia. Je to tak? On, je to tak a nerobíme nič iné, len, len v podstate špecifikujeme, ako má konať už teraz, podľa mňa, ak by konal v súlade s kompetenčným zákonom. Ten jasne určuje, čo generálny prokurátor môže a nemôže. Nikto neupiera generálnemu, generálnemu prokurátorovi právo vykonávať zahraničné aktivity. To má napísané priamo v zákone o generálnej prokuratúre. Ten zákon hovorí, je v podstate veľmi krátky, hovorí len to, že, že pri tých zahraničných stykoch a aktivitách, ktoré presahujú rámec spôsobnosti generálnej prokuratúry, má konzultovať s ministerstvom zahraničných veci, čo mne úplne logicky vyplýva už teraz zo znenia kompetenčného zákona. Som presvedčený, že generálny prokurátor to nedodržal v prípade cesty do Moskvy, tej už neslavnej cesty do Moskvy a tej zmluvy, ktorá stále nebola zrušená bola. Pán generálny prokurátor Žilinka vyhlásil, že ho nebude naplňať, ale, ale odmietol ju zrušiť, pokiaľ vie. Mm -hmm. V tom prípade, vzhľadom na to, v akej situácii sme s Ruskom boli, vzhľadom na to, že v tej situácii sa celý zvyšok civilizovaného sveta snažil vyslať Rusku jasný signál, že sa nám nepáči, čo robíte na hranici s Ukrajinou, že vidíme za tým prípravu na vojnu a, a že sa nebudeme s vami bratrikovať a že ak prekročíte tú hranicu, bude nasledovať tvrdú odpoveď. Ako sa aj stalo, všetko sa to do bodky naplnilo, za tie situácie ísť do Moskvy, bratrikovať sa a podpísať zmluvu s generálnym prokurátorom, ktorý je mimochodom zodpovedný za, za, za politické prenasledovanie ľudí, ako je jeden z lídrov opozície, pán Navalny, či za súčasnú celú zložku zákonov, ktoré ro robia z Ruska a dnes v podstate jeden totalitárny štát za tie okolnosti to bolo obrovskou chybou. Nebol by tam by, určite, kebyže konzultuje s ministerstvom zahraničí vecí, ministerstvo by povedalo, nie, nechoď. A, to, čo zavádzame tým zákonom, je len povinnosť, že pri tých návštevách, ktorej, ktorej, ide o spoluprácu s presahom cez kompetencie generálnej prokuratúry, treba konzultovať s diplomáciou. Predkladáte tento zákon sám? osobne vy? Alebo máte, bude, bude, to s vami spolu predkladať aj niekto z koalície? Sám osobne. Ja a, a samozrejme predpokladám, že, že sme rodina sa postaví proti tých kríli pána generálno prokurátora od prvého dňa a budú asi do posledného. A opozícia, pripomínam, tiež za ne zahlasovala. Sú ľudia, tak, takže asi bude kryť, sú ľudia v koalícii, ktorí už dávno oľutovali že za ne zahlasovali, ale že by bolo dosť na to, aby tento zákon prešiel. To si o toho asi nesľubujem. Je to len také že pripomienka o upozornenie, že pozor, v podstate sa nič nezmenilo. Generálny prokurátor ostáva ten istý a, potreba koordinovať z a, a potreba vystupovať tak, aby spoločná politika Slovenska za hranicami nebola podrytá individuálnymi akciami, solo akciami prokurátora. To ešte stále všetko platí. Zároveň podľa koaličnej dohody, aspoň tak ako si to pamätám ja, sa nesmie koalícia hlasovať s opozíciou tým pádom by sme sa mohli domnievať, že vám možno tento návrh zákona teda neprejde. Takto, veď ako som aj sám povedal pred chvíľkou, nemyslím si, že už aj na, rozdanie, na to, ako sú rozdané politické karty a vzhľadom na to, že sme rodina určite pána Žilinku podrží, aj keby si koalície zahlasoval za, tak, tak, si neviem predstaviť, ako je prešiel. Pojem to upozorniť, že tento problém nie je stále v riešení a nesľubujem si od toho zákona, že sám ten problém vyrieši, ale pripomína koalícii, že pozor, máte tu stále problém, ktorý, na ktorý nemáte odpoveď, na ktorý nemáte recept. Zároveň stále, nebolo by rozumnejšie ho možno predložiť po tom, čo to prekonzultujete s koalíciou a budete mať napríklad aj podporu v rámci spolupredkladania s niektorými koaličnými poslancami, lebo takto to môže pôsobiť len ako takéto politické PR. Ja Že vy chcete ho... otvoriť nejakú tému, ktorá u ľudí zarezonuje, ale v podstate ten výsledok tam nebude. Nebolo by rozumnejšie sa dohodnúť? Ja som ho konzultoval s koalíciou tak ako všetky svoje zákony. Konzultujem s koalíciou, berem tú prácu vážne. Máme skvelý tým ľudí, kolegyne, kolegov, ktorí, ktorí odvedú obrovský kus práce na príprave zákonov, ktoré potom uh, v mene svojich kolegov v Progresívnom Slovensku predkladám Jednak pretože pripravujú vynikajúce zákony, ktoré by fakt posunuli túto krajinu a túto spoločnosť pred. Ale už aj z úcty vočích práci odvádzam, odvádzam si svoju prácu poctivo. Skutočne s nimi o, o podpore pre tieto zákony rokujem s jednotlivými klubmi, rokujem o, o nej vládou a s vládou a s najvyšší postavenými ľuďmi v tomto štáte. Sú zákony, ktoré sú ochotnejšie podporiť, aj tamto často zlíha. Sú zákony, ktoré mi je jasné dopredu, ktoré mi povedia na že nepodporia. To neznamená, že ich nepredkladáme pretože ak sú tu problémy, na ktoré vieme týmto spôsobom upozorniť a ako opozičná strana tých spôsobov veľa nemáme, tak tú možnosť využijeme. Rozumiem. Čo sa týka zákonu o registrácii církvy, čo je ďalší vlastne podobný pokus mm -hmm. z vašej dielne, čo chcete dosiahnuť? Lebo už sa tejto téme venoval vlastne aj Miroslav Žiák. Mm -hmm. Ja som sa tou tému zaoberala v súvislosti so svetkami Liehovovými. Mm -hmm ktorí sa vlastne aktuálne snažia o to, aby sa ich církev podarilo zaregistrovať. Čo si slúbujete od tohoto zákona? Aj opäť, je tam nejaká spolupráca alebo proste nejaké, ako to povedať, nejaké spojenie napríklad s SAS? ako všetky zákony, a tieto som konzultoval aj s SAS, aj s predstaviteľmi iných strán a to, čo chceme dosiahnuť je, je úplne zrejme a jasné my máme na Slovensku absurdnú situáciu ktorá nevyhovuje nikomu v tejto spoločnosti s výnimkou možno tých etablovaných koľko je 6 či 7 etablovaných církví ale, ale v podstate tá situácia dnes je taká že máme tak konzervatívny tak sklerotický zákon o registrácii církví že máme tu oficiálne církvy, ktoré dnes majú menej ako 100 členov, súdiac podľa posledného veľmi aktuálneho sčítania ľudu. Máme tu církvy, ktoré zozbierali viac ako 20 tisíc podpisov na registráciu a napriek tomu nie sú registrované. Žijú de facto v pololegalite, sú zaregistrované ako občianske združenia, mimovládne organizácie podľa zákona, podľa striktnej interpretácie zákona by nemali vykonávať náboženskú činnosť, ale keďže im zákon inú možnosť, ako sa registrovať, nedovoluje. Na to je treba 50 tisíc podpisov. Na to je treba 50 podpisov. A to, čo zavádzame, je, nie je žiadne znovu, znovu objavenie kolesa. Poďte zavádzame model, ktorý funguje podobne a úspešne v Česku. Je to dvojfázový model, kde stačí len 150 podpisov na to, čo sa volá, Rozdelíme to na dva stupne. Na prvostupňu registráciu, kde v podstate dostanete len dič, daňové číslo, čiže aj tým pádom možnosť registrovať sa oficiálne ako cirkevné združenie. Môžete si prenajať nejakú budovu či nejaké priestory, kde sa môžete stretnúť, kázať a vzdelávať a, a, a o svojej církvi. Oni to už teraz robia, robia to v podstate nelegálne. ako ako občianske združenia a, a chceme proste z, len vniesť do legality niečo, čo už dnes funguje v praxi. Je to zákon, ktorý diskriminuje voči 10 tisícom ľudí na Slovensku. Zďaleka progresujúcom je to zákon, ktorý je, ktorý je ešte atraktívnejší mnohom pre ľudí, konzervatívnejšieho nastavenia, možno ako ja, rôzne kresťanské komunity. Takže túto skutočne nekopeme za úzkú skupinu ľudí. Myslím si, že je to zájme v širokej časti spoločnosti. A pevne verím, že to bude rovnako vidieť aj koalícia. Viete si ale predstaviť, že toto, takýto návrh zákona prejde konzervatívnym Oľano? No, ako, ktorý je prevažne konzervatívne. Ale ako hovorím, hlavným benefaktorom tohto zákona nebudú zďaleka o, o, progresívne kruhy, kde je percentuálne oveľa väčšie zastúpenie ľudí, ktorí nie sú žiadnej viery. Úprimne oveľa väčšie percento tých, ktorí z tohto zákona budú, budú nejakým spôsobom profitovať, sú práve skôr konzervatívnejšie založení ľudia, ktorí sú v registrovaných, ktorí sú v cirkvách, ktorí by boli radi registrované, ale vďaka tak šialene drakonickému zákonu, ako dnes na Slovensku máme, tak vlastne nemajú tú legálnu možnosť a žijú v nejakej pololegalite. To nie je dobré riešenie pre niekoho, ani pre ten štát, ani pre tie církvy. Čo tým ale s návrhom zákona teda chcete docieliť konkrétne? Uh, a či si viete predstaviť, že sa musia. s týmto vašim návrhom zákona vyrovná napríklad KBSK? Je to na nich, uh, nie je na mňa, aby sme hovorili, ako majú hlasovať. Ľudia nám neveria a rozumiem aj, aj vaše skevce, a vnímam vaše skefce. pýtate sa ma, čo chcem konkrétne dosiahnuť. Ono to fakt nie je nič viac, nič menej ako to, čo som povedal. Je tu jedna veľká skrivodlivosť, jedna vyslovenie, že absurdná smiešnosť v súčasnej legislatíve. Uh, máme 10 tisíce ľudí, ktorí nechcú nič viac, nič menej, len proste mať normálne zákonom uznávané právo vykonávať aktívne svoju náboženskú činnosť, ktorú veria. My im to právo upierame jedným smiešne nastaveným drakonicky, zbytočne konzervatívne. Nemyslím to v hodnotovom zmysle, myslím v zmysle, že, že je zbytočne defenzívny ten zákon. A, a chceme napraviť chcem dosiahnuť nič viac a nič menej než to, že zlepšiť postavenie 10 tisícov ľudí na Slovensku, ktorí momentálne musia vykonávať svoje náboženské aktivity de facto v polo ilegalite, čo sa nám zdá byť absurdné a nefér. Zároveň smerovala som mal to otázkou skôr k tomu, že v kuloároch sa hovorí, že práve konferencia biskupov Slovenska sa údajne, zvorazňujem, údajne mala pričiniť o tom, o to, že sa to číslo tých, tej, tých nutných vyzbieraných podpisov zvyšilo na 50 tisíc. Pozrite sa, uh, s, s, som pevne prezýčený, lepšie povedané, chcem veriť, uh, že aj, aj kresťanské učenie o, tom, o tolerancii voči iným a tolerancii voči ľuďom, ktorí nie sú možno nášho presvedčenia, že aj to sa stiahuje na církvy, ktoré nie sú momentálne registrované. A som chcem veriť, že aj konferencia biskupov Slovenska k tomu pristúpi s tak otvorenou mysľou, ako by sa na kresťanov páčilo. Hovorili Špatilo. ste o tomto návrhu zákona napríklad aj s tou konzervatívnou časťou Olano, ako je pani Andrejová, pán Grendel, pani Záborská. Hovoril som o tomto zákone v Olano na, na najvyšších úrovniach. A nebudem A reakcia špecifikovať, bola aká? Že uvidíme že to nebude v klube jednoznačné. Čomu rozumiem? Ja viem urobiť to, že pripravím najlepší možný návrh zákona, čo sme pripravili. Ja viem urobiť to, že, že začnem budovať nejaký širší konsenzus spoločenský. Za to, čo sme urobili, mali sme jeden výborný, široký stôl s zástupcami mnohých cirkví, kde sme predložili ten návrh zákona, prijali sme ich pripomienky, dopracovali sme ho, zlepšili sme ho vo svetle ich návrhov. Viem urobiť to, že dám vláde vedieť v predstihu, koalícii vedieť v predstihu, čo som dal týždňa, skoro mesiace dopredu. Informoval som ich o to zákone, povedal som, že chcem ísť toto cestou, vyzvedli sme prečo. Ja nemôžem dávať dokopy uh, uh, jednohlasné hlasovanie alebo väčšinu v polsenských kluboch, to už je na nich. A bola medzi tými zástupcami práve aj konferencia biskupov Slovenska? Nie, s konferenciou biskupov Slovenska sme sa nebavili, nie. A lebo ich práve vplyv na konzervatívnych politikov je pochopiteľne väčší, pretože tvoria komunitu. Keď som naposledy kontroloval, v britskom parlamente majú predstavitelia oficiálnej cirkvi priamo miesta v hornej snemovni, snemovni Lordov, ale na Slovensku nemá konferencia biskupov Slovenska miesto v parlamente. V parlamente sú zvolení predstaviteľ ľudov, s tými to komunikujem, s tými to konzultujem. Aktuálne sa veľmi skloňuje aj to, že v súvislosti so situáciou na Ukrajine predtým s pandémiou covidu sa ako keby dostali do úzadia témy, ktoré sa týkajú ochrany planéty. Viem, že aj vy sa snažíte o nejaké uznanie klimatickej krízy alebo núdze aj na Slovensku. Myslíte si, že budete mať pre toto svoje snaženie podporu a nie je to len taký v úvodzovkách opozičný výkrik? To, čo navrhujeme a tie kroky, ktoré navrhujeme, aby sa Slovensko viac zameralo na obnoviteľné zdroje energie, aby sa Slovensko viac zameralo na zníženie alebo zvýšenie energetickej efektivity budov, čiže zníženie spotreby plynu, zníženie spotreby elektriny. Sú presne tie isté kroky, ktoré potrebujeme urobiť aj z bezpečnostných príčin. Keď si pozriete pozorne návrhy Európskej komisie na zníženie závislosti na ruskom plyne a na ruskej rope, keď si pozriete pozorne 10 bodov, ktoré predložila Medzinárodná agentúra pre energiu, ako sa Európa vie znížiť a zbaviť závislosti na ruskom plyne, 90 z nich sú totožné s tým, čo už teraz vieme, že potrebujeme robiť aj preto, aby sme zastavili alebo spomalili globálne oteplovanie. Takže naša pointa a náš odkaz kolegov v parlamente je veľmi jednoduchý. Tu nie je žiadne protirečenie medzi tým, čo potrebujeme robiť pre zastavenie globálneho oteplovania a klimatické zmeny a medzi bezpečnostnými potrebami tejto krajiny. Naopak, to, čo sa udelo na Ukrajine, urýchluje tú potrebu, alebo že robí urgentnejšou tú potrebu prejsť na to zbavovanie sa závislosti čo najskôr. Vďaka tomu, že už dlhšie rozmýšľame nad tým, ako sa vieme lepšie vysporiadať s globálnou zmenou. Vďaka tomu, že sme už aj vyčíslili niektoré tie cestičky a tie možnosti. Dnes vieme, že nie je vôbec nereálne zásadným spôsobom zredukovať závislosť na ruskom plyne a na rope. Že dnes nie je vôbec nemysliteľné, že sa budeme vedieť v reálnom čase za do pár rokov, možno to z veľkej časti už do roka, dostať do situácie, že prestaneme konečne financovať my sami, našimi vlastnými peniazmi, ruské ozbrojné sily. Veď sa na tým na to absurdnosť súčasnej situácie. Takže máme tu do okolností a nikto si to samozrejme neprijal, uh, uh, ale máme tu zhod okolností ešte silnejší argument za tie kroky, ktoré v, rámi, v rámci nami predkladaného uznesenia o klimatickej núdzi navrhujeme, pretože popri tom, že ich potrebujeme urobiť pre dosiahnutie alebo zastavenie klimatickej zmeny, potrebujeme ich ešte urgentnejšie urobiť preto, aby sme sa odrezali od závislosti na ruskom plyne a na ruskej rope. Zároveň ale pán Galek, vzhľadom na tú prognozu, že do jedného roka by sme sa vedeli o, o dosť odpútať od rúského plynu? Nikdy nie úplne, aj ten najoptimistickejší sen predpokladá, že asi dve tretiny. Čiže point je urobiť z Ruska len jedného z dodávateľov a nie toho Primus pares, lebo momentálne je 40 všetkých dodávok plynu z, uh, tak... na európskom trhu z Ruska, ale... Opäť, my vieme, ako sa k tomu dopracovať, už, pretože už dlhšie rozmýšľame nad presne podobným krokom kvôli klimatickej zmene. Vieme, že investíciu do energetickej efektivity, čiže to spomenané zateplovanie, ale aj prechod na energeticky efektívnejšie formy vykurovania, že investíciu do alternatívnych zdrojov energie, či je to solár, či je, to solar, či je to slnečné kolektory, či sú to veterná či geotermálna energia, A plus ešte ďalšie kroky, ktoré nie sú možno kvôli klimatickej zmene, ale sú dôležité z bezpečnostných príčin, ako diverzifikácia prechodná, na plyn z Alžíru či z Kataru. Vieme, že týmito spôsobmi vieme reálne dosiahnuť to zniženie zhruba o dve tretiny. To nie je moje, to niečo, čo som si vyťahol z brucha. To sú analýzy Medzinárodnej agentúry pre energiu a Európskej komisie, ktoré sa týmto veciam venujú dekády. Zároveň ale viem, že pán Sulík, ktorý je ministrom hospodárstva, tak práve je v týchto vyjadreniach pomerne opatrný. Pretože aj on hovoril, že to oslobodenie nás vyjde draho na jednej strane. Aj tie alternatívne zdroje, ak by sme ich chceli, tak nás vyjdu draho a zároveň sa hovorí, že nie sú, nie všetky sú úplne spolahlivé. Takto. Spolahlivejší alebo menej spolahlivý ako ruský plyn, Pripomínam, že sme v tretej plynovej kríze za posledné ostatné dve dekády. V roku 2006 zastav priškrtilo Rusko, Vladimír Putin, dodávky plynu cez Ukrajinu na Slovensko a ďalej o zhruba 30 bolo to pre ekonomiku ťažké. V roku 2009 len o tri roky skôr urobil niečo ešte dramatickejšieho, znižil dodávky plynu o zhruba 70 Slovensko prišlo o odhadované 1 HDP katastrofálne dopady na našu ekonomiku, na našu zamestnanosť, na, naši, na, našu životnú úroveň. Sme v tretej plynovej kríze, kde nevieme, či sa kvôli bezdôvodnej, ničem neospravedlnenej agresii Vladimira Putina opäť neocitneme bez ruského plynu. Povedzte mi, že ktorý zdroj energie je menej spolahlivý ako tento, ktorý nám bol dvakrát vypnutý v minulosti a zdá sa, že nám môže byť znovu. Veď predsa bolo by nerozumné, absurdné, hlúpe a nezodpovedné od vlády snažiť sa alebo nesnažiť sa zbaviť závislosti na takto nepredvidateľnom a nespolahlivom zdroji. Zároveň ale asi so mnou súhlasíte, že ekonomicky tá transformácia nás vyjde No, bude nás niečo stáť a to, nie, to nikto nezačuje. Sami voláme v tých návrhoch po, po tom, aby sa zohlenili potreby sociálne najzraniteľnejších skupín. Pripomínam, že opäť, ďaká tomu, že na týmto rozmýšľame, nehovorím ako progresne Slovensko, rozmyšľa, hovorím o širšej komunite ľudí, ktorí berú klimatickú zmenu vážne a rozmýšľajú nad tým a vedia, ako sa dá jej, na, jej následky, dajú jej následky znižiť. Ďaká tomu už máme vyčíslené zhruba, čo to bude stáť. My už máme už teraz v, v, reálne v praxi rôzne schémy, ktorých sa tieto schémy dajú financovať, ktorú už vygenerovali len na Slovensku. 100 miliónov, napríklad tá povolenka alebo tá schéma, v rámci ktorej sa obchoduje v Európskej únii s emisnými povolenkami, tie prínosy, tie príjmy z toho plynu naspäť na Slovensku. Slovensko má na účtoch a niekoľko 100 miliónov, ktoré sa dajú na tieto účely využiť a nevyužívajú sa. Na záver by som sa opýtala na tú situáciu, ktorá sa stala včera, keď pani Marcinková bola nútená stiahnuť svoj pozmeňovací zákon, ktorý mal tehotným ženám zaručiť prítomnosť partnera alebo inej blízkej osoby počas pôrodu. Aká je teraz tá nálada v parlamente, keď vy ako solitér z, z mimo koalície sa snažíte predlaža, pre, predkladať zákony s tým, že teda ratáte, že vám neprejdu, ale v podstate neprejde to ani koaličné poslankyne? A ani je sama. ako nebolo, Nie je to ani prvý, ani posledný príklad, kedy koalícia sa nevie zhodnúť na podpore ani pre koaličné návrhy e, zákonov. Veď e, z, čo sa deje po celom dennej báze, že zákony sú predložené, ale následne odložené niektoré z nich, ak sa nemýlim, zákon o rozpočte zodpovednosti sme konečne schválili, včera to bolo či predčerom. E, bol schválený myslím, na 5. pokus, pretože sa 4 či 5 krát niekedy od roku 2021 odkladalo schválenie zákona, lebo sa na ňom nevedela koalícia zhodnúť. Takže áno, ako je ťažké aj pre túto rozhádanú koalíciu, kde fakt ľava ruka nevie, čo robí pravá, a kde bohužiaľ príliš veľa politických lídrov uprednostňuje vlastné percentá, vlastné prieskumy pred potrebami ľudí, kde si aj jeden druhého navzájom torpedujú, je ťažké za tejto situácii zase dohodnúť na čokoľvek. Preto hovorím, keď sa ma pýtate, viem garantovať, že zákony, ktoré navrhujeme, prejdú? No neviem. A viem urobiť to, čo viem urobiť. Viem pripraviť najlepšie možné legislatívne odpovede na problémy, ktoré trápia reálnych ľudí. A som rád, že máme vynikajúci tým kolegov, kolegyň v Progresívnom Slovensku, ktorí tie zákony pripravujú. Viem si urobiť svoju domácu úlohu, zapracovať na spoločenskej podpore pre ne, či formou podpisovej akcie, kampane a tak ďalej. Viem si obšlapať, ako si ja obšlapávam poctivo, rôzne koaličné kluby a predstaviteľov vlády a ministerstie rokoval som napríklad o zákone o klimatickej núdzi s premiérom, s ministrom pre životné prostredie. Rokoval som o ňom so štátnym távnikom na ministerstvo životného prostredia. Tešil ma ich podpora na, na výbore, keď sa to nedávno predstavol. Robím si svoju prácu tak dobre, ako sa len dá. To, čo neviem garantovať, to, čo nevie kolice garantovať ani vlastným poslancom, je, že zahlasujú správne tak, ako to záujmy Slovenska očakávajú a predpokladajú. A to už je bohužiaľ smutná vizitka tejto vlády. Je to antipatia voči ekonomickým liberálom? Nemyslím si, ako často je to skôr vystúpenie, že len nekompetentnosť a, a, a klasický prípad, že ľava ruka nevie, čo robí práva. Pozrite si, ja, ja, ja kope ľudí v tejto koalícii fandím, mám tam aj veľa osobných kamarátov, z, zišiel som z nej, bol som členom za ľudí, predtým, než som odišiel na protest proti spôsobu, akým Igor Matovič manažoval pandémiu. A, Takže nebudem vám tvrdiť, e, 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 ako sa občas to čítam, že to banda babrákov. Nie, vidím tam veľa ľudí, ktorí sa úprimne snažia túto krajinu pomôcť. To, čo ma mrzí, je, že vidím, že sú to skôr výnimky ako pravidlo, že kolektívne nemá tá vláda ani ten know-how, ani ten ťah na bránu, aby urobila to, čo táto krajina reálne potrebuje. Konkrétny príklad za všetky. Mali mesiace na to, aby pripravili poctivú dobrú vysokoškolskú reformu. Je málo zákonov, ktoré prejdú týmto parlamentom, ktoré budú konzekventnejšie a dôležitejšie pre našu dlhodobú budúcnosť ako tento zákon. Lebo krajina, z ktorej uteká 16-20 mladých ľudí do zahraničia a, a skoro nikto z nich sa nevráti. Lebo tie naše školy, vysoké školy sú v tak strašnom stave. Taká krajina nemá dlhodobú budúcnosť. Tento zákon je ten z najdôležitejších, aké máme. Z toho, čo počúvam, mal som hrozne smutné konverzácie dnes s ľuďmi, ktorí ten zákon pripravujú, bol koaličnou radou natoľko ako by som to povedal, sterilizovaný je slušné slovo, napadlo ma škarečie, vyprázdnený od obsahu, že v konečnom dôsledku nemusí zmeniť vôbec nič. No vláda, alebo že krajina, ktorá musí ešte toľko urobiť pre zaistenie dlhodobej prosperity ľudí, ako táto krajina si nemôže dovoliť vládu, ktorá je takto rozhádaná, ako je toto, čo máme bohužiaľ momentálne pri moci. Ako to vyzerá s voľbou predsedu alebo predsedničky Progresívneho Slovenska? Už máte nejakých vnútorných kandidátov? Veľmi dobre ďakujem za opýtanie. <laughs> Pozrite sa. To, to, to ste ma zrušili pomer pomerne rýchlo. Ale nie, ako, nie a odpovedie, úplne odpovedi, že, že máme dátum snemu, ktorý ani neviem, či bol ešte verejne komunikovaný a nechcem ho rozhodne komunikovať týmto spôsobom. Tá konverzácia s členskou základňou prebieha, takže mám vlastne len návrh dátumu snemu v tomto štádiu. Zatiaľ neviem úplne, že o žiadnych oficiálne deklarovaných kandidátov nejaké konverzácie prebiehajú, ale, ale zatiaľ nie, a nie je ani jasné, že kto bude kandidovať. Takže Pýtať sa ma teraz na výsledky snemu, kde nemáme ani dátum, ani miestnosť a ani oficiálnych kandidátov je ešte veľmi, veľmi prečasné. Ja sa len pýtam, či sa niekto neprihlásil, alebo či už nemáte nejaké to vnútorné ne, výberko. Ne, my, na Slovensku to nie je zvykom, ale robíme to poctivo. A mám tú skúsenosť, že som už prešiel jednou politickou stranou a bavím sa s členmi iných politických strán, trochu vidím do vnútra ich fungovania. Nie som politiky alebo nie, nepohybujem sa okolo politiky prvý rok. Vidím, ako sú rôzne strany rôzne manažované. Vnímam, že drvíva väčšina strán, ktoré sú dnes v parlamente, nikdy nemala iného lídra ako toho, ktorý momentálne vedie. Nikdy tam neprebela žiadna demokratická výmena. Veľmi ma teší, že som členom politického hnutia, ktoré má svojho, svoju tretiu líderku za 4-5 rokov existencie úspešnej existencie. Ja viem, že si ľudia povedia mimo parlamentná strana, pripojená, že máme za sebou víťazstvo v európskych voľbách, nominovali sme podpredsedničku na prezidentku a s našou pomocou vyhrala. Teší nás to, sme úspešná strana. A napriek tomu, a dokonca by som povedal, že vďaka tomu, že máme veľmi otvorený demokratický systém výberu lídra či líderky. Máme tiež tú krásnu tradíciu, takmer úplný unikát, tak sa povedal, že úplný unikát na slovenskej scéne, že lídry, ktorí prehrali v súboji o, o, o primát v strane. Neodchádzajú, nebuchajú dverami, nezakladajú nové politické strany. Ostávajú, sú naši podpredsedovia či podpredsedničky, sú lojálni v určitej značke. Mňa teší, že máme tak, takto dobre fungujúcu organizáciu a nemám najmenší pochyb, že to, čo nás čaká v bude konzistentné s touto dlhou a dobrou tradíciou. Vy ste boli aj diplomatom pri NATO, možno iba v krátkosti. Ako, aký ďalší vývoj očakávate? Myslíte v NATO či na Myslím Ruskom? v rámci Ukrajiny a Ruska. Puf, ťažká otázka. Mal som výbornú konverzáciu na tú tému pred chvíľkou s, s jedným francúzským diplomatom, s, s vysokopostaveným človekom, v ktorý práve v tom odbore pre plánovanie a stratégiu. Úprimná odpoveď je, že nikto z nás nevie. Jednak preto, že tie informácie z boiska sú veľmi kuse, neprehľadné a povedzme si otvorene, obe strany posúvajú účelové informácie, ktoré im vyhovujú. To platí aj na ukrajinsku stranu, z ktorou sú samozrejme moje sympatie, a určite na ruskú stranu. Um, takisto nás všetkých prekvapilo napríklad, ako, ako efektívne a odhodlane sa ukrajinská strana bráni. Um, to úplne málo z nás, ktorí sa tejto krajine a obrane ako ja venujú už dlho. Um, je toho veľa, čo nevieme. To, čo ma ale trápi, a to, čo som aj odkázal. Um, tomu francúzskemu diplomatovi, s ktorým som dnes hovoril, je, že ja necítim ani, že máme my ako Európania, alebo my ako Západ zadefinované, že ako chceme, aby to skončilo. My nesme len pasažieri veci, ktoré robíme, či je to uh, diplomatická podpora uh, Ukrajine, a som veľmi rád, že je teda premiéry do Kieva nedávno cestovali, či sú to dodávky zbraní, za ktorými pevne stojím. Ukrajina je napadnutá, je v tejto vojne jasne obeťou, nevinnou obeťou. My by sme v rovnakej situácii očakávali pomoc od iných. Bolo by nefér, nemorálne a neetické od nás uprieť túto pomoc Ukrajine. Čiže či dodávkami zbraní, či diplomatickou pomocou, či sankciami na Rusko, my ovplyvňujeme, čo sa deje v regióne, ovplyvňujeme ten zálež právne mocenský stiaľ medzi Ukrajinou a Ruskom. A robíme to bez toho, aby sme sa zadefinovali, že čo vlastne chceme ako, akože náš preferovaný koniec. Ja si myslím, že ideálny koniec je aj, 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 Ukrajina, ktorá sa ubranila, aj Rusko, ktoré sa stane v konečnom dôsledku demokratickejšie, pretože Vladimír Putin bude nakoniec prinútený po zlyhaní tej akcie odísť. Myslím si, že potom, ak sa toto nepodarí, taký druhý najlepší výsledok by bol, by bol mier na Ukrajine, ktorý, si do, ktorý a síce zacementuje Vladimíra Putina pri moci, ale je to niečo, s čím Vladimír Zelenský a súčasná demokraticky zvolená vláda Ukrajiny súhlasí a taký mier už nie je nemožný vďaka porážkam a paralýze ruských síl v, tejto, v tomto dejisku bojov. A potom sú ale rôzne horšie, až katastrofálne možné konce. Jedna je totálna porážka Ukrajiny, druhá je nejaký že hanobný mier, ktorý nanútime Ukrajine s pištolou priloženou pri jej spánko, napríklad tej forme, že jej prestaneme dodávať zbranie. A ja cítim, že my ako Západ vlastne nemáme jasno v tom, čo chceme. A čo by sme mali chcieť? No im je to úplne jasné, tá hierarchia, ako som povedal, ideálny outcome, akože ideálne riešenie by bolo, že aj demokratické Rusko, aj Ukrajina, ktorá sa prežije, ktorá sa ubraní a prežije, ak toto nemá byť, tak potom Rusko, ktoré síce kde ostáva Vladimír Putin pri moci, ale, ale Ukrajina, ktorá, ktorá odiaľ, stane naďalej vo svojich hraniciach aj naďalej demokratickou krajinou a dohodne sa na na zastavení bojov v situácii alebo na podmienkach, ktoré vyhovujú aj Ukrajine. A nie je na nás diktovať presne im, čo to má byť. To je len, a len na Ukrajine. A to sú tie moje dva také že najlepšie scenáre. Tie ostatné sú len zlé a horšie. Viete si predstaviť, že by sa Ukrajina vzdala Luhanská a Donetská? V prospech Rúska? Neviem si to predstaviť, ale viete, diplomati sú veľmi kreatívni ľudia. A videli sme tu rôzne riešenia. Pripomínam napríklad, to sa často používa ani tak vo vzťahu k Luhansku, Donecku, Donetsku, ale skôr ku Krymu. že v prípade Krymu by sa dalo aplikovať riešenie, ktoré aplikoval Západ na, v prípade pobaltských krajín Litvy, Lotyšska a Estonska. Západ nikdy neuznal ich anexiu sovietským zväzom. De facto samozrejme boli pod kontrolou ruských alebo sovietských komunistov desiatky rokov a nikdy sme ich neuznali správne sme urobili, že sme nikto neuznali. Oni nakoniec si našli svoju nezávislosť, len to chcelo počkať pár dekád. My sme im pomohli získať a aj sme z toho, ako Západ zišli, proste eticky čisto a aj sme našli spôsob, ako tieto krajina nakoniec tú nezávislosť prinavrátiť. Čiže skúsme hľadať takéto riešenia. Toto nie je čierno-biele, to sa nerozhoduje medzi nulou a jednotkou. Je viacero možností medzi tým. Máte možno nejaké správy, a to už slúbim, že to naozaj posledná otázka, ale máte možno nejaké nejaké správy alebo informácie o tých mierových rokovaniach, ktoré tak, tak, sa dejú medzi Ukrajinskou a Ruskou stranou? Teda? Veľmi útržkové. To, že sa vôbec dejú a že pokračujú tak dlho a že sedia spolu tak dlho, je veľmi dobré. Pretože väčšinou, keď si nemáte čo povedať a keď nie volá dohodnúť sa, tak skončíte do pár minút, vykrčíte sa a idete domov. To sa nestalo. Evidujem zásadný posun na oboch stranách. Ruská strana prestala hovoriť o denacifikácii, čo ako preložené do Slovenčiny znamená, že Zelenský musí odísť a na Ukrajine bude vládnuť nejaká bábková vláda Ruskom nastrčená. Ako toto sa už nemôže stať ani len prakticky. Tým, že Ukrajina ukázala odhodlania a vôľu sa, neexistuje, že by teraz ktokoľvek, kto je Putinov nastrčený, či Janukovič, či nejaký iný trojský kôň, by vedel tú krajinu držať pod svojou pokrývkou, tak povediac. Tí ľudia by sa zbúrili že Rusi už prestali na tomto trvať. Zdá sa, že lídrom bude naďalej. Tí, ktorí boli lídrami, budú tí, ktorí boli demokraticky zvolení v posledných voľbách. To je dôležité. Ukrajinská strana takisto robila obrovský ústupok. Pán prezident Zelenský posledné dva dni jasne signalizuje, že je pripravený ustúpiť od požiadavky alebo od práva slobodne vstúpiť do aliancie alebo slobodne sa rozhodnúť, či vstúpiť do aliancie. Hovorí dnes o neutralite. Chcem veriť, že, že tie rokovania sa čoskoro skončia, lebo to krvi prelievanie tie, tie príbehy každý boží deň. To bombardovanie divadla v Maripole včera, uh, to bombardovanie, ostrelovanie ľudí, ktorí sa snažia cez Ruskom oficiálne uznané a otvorené humanitárne koridory dostať z, z, mesta von. A napriek tomu sú zbombardovaní. To sú strašné story, to sú, to sú strašné veci. Čiže už, už aby to skončilo. Myslíte si, že by to mohlo dôjsť do štádia, kedy uh, by sa na to nechalo vtiahnuť do tohoto konfliktu? Bez po... toho teda, že by no. sa ten konflikt, teda respektíve tá ruská agresia, aby sme boli presť presunula za hranice? Pozrite, toho rizika sú si obe strany, aj Ruska, aj západná, dobre vedomé. A preto konajú tak, ako konajú. Toto je vojna v mnohom bez akýchkoľvek morálnych limitov a zábran z ruskej strany, ale aj ruská strana si dáva pozor, aby tie útoky neprekročili hranice aliancie. Ehm, signalizuje rôznymi spôsobmi, verbálne, neverbálne, čo je ochotná prijať, čo nie je ochotná prijať. My signalizujeme rôznymi spôsobmi, verbálne, neverbálne, a že, že, sme i ochotní ísť do rizika napriek týmto ruským varovaniam a správne, lebo ide aj o našu budúcnosť. Ruská strana už teraz kladie požiadavky aj na nás, aj na Slovensko. Všetky krajiny, čo stú do aliancie, po roku 97. Chcú nás zbaviť možnosti slobodne sa rozhodovať o tom, s kým sa budeme brániť a urobiť z nás takých občanov druhej kategórie v EÚ a v NATO. To nesmieme prijať, preto je dôležité sa za tieto slobody a za tieto práva postaviť. Ale obom stranám je zrejme, že nechceme tretiu svetovú a preto si obe strany dávajú veľký pozor na to, čo robia. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali moje pozvanie do štúdia. Podcast 24. Teda ďakujem Tomášovi Valáškovi, poslancovi Národnej rady Slovenskej republiky a teda poslancovi za progresívne Slovensko. A zároveň ďakujem vám za pozornosť a prajem pekný zvyšok dňa. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia.